Posledná trúba, ktorá zaznie pri návrate Krista, nebude obyčajným zvukom. Bude to mocná a veľkolepá trúba z neba, ktorá oznámi, že prichádza Pán slávy. Tento zvuk pripomenie starodávne dni, keď Boh zostúpil na vrch Sinaj a jeho prítomnosť naplnila zem bázňou a úctou. Vtedy ľudia počuli trúbenie, ktoré silnelo, až sa celé stvorenie chvelo pred Bohom. Avšak trúba, ktorá zaznie v posledný deň, bude ešte slávnejšia. Bude to zvuk, ktorý zmení dejiny a uvedie veriacich do večnosti. Táto trúba privolá mŕtvych k životu. Tí, ktorí zomreli v Kristovi, povstanú z hrobov. Ich telá, ktoré kedysi podliehali skaze, budú premenené na neporušiteľné. Predstavte si ten moment, naši milovaní, ktorí odišli z tohto sveta v Pánovi, vstanú a budú oslávení. To, čo bolo kedysi slabé, bude teraz plné Božej moci. Lebo sám Pán zostúpi z neba s rozkazom, s hlasom archaniela a s Božou trúbou a najprv vstanú tí, čo zomreli v Kristovi. 1. Tesalonickým 4.16. A potom my, ktorí budeme nažive, budeme razom premenení. To smrteľné telo, ktoré dedíme od Adama, nebude schopné vstúpiť do Božieho kráľovstva. Boh však zmení toto telo tak, aby bolo schopné stáť pred jeho tvárou. Premenou dostaneme telá podobné telu vzkrieseného Krista, nášho Pána. A ako sme niesli obraz pozemského, tak budeme niesť aj obraz nebeského. 1. Korinským 15.49. Stretnutie so všetkými svätými, táto trúba privedie všetkých veriacich dohromady. Od Adama až po posledného veriaceho, ktorí prijali Krista a podriadili svoje životy Bohu, sa stretnú v oblakoch. Predstavte si tú radosť. Uvidíme svojich blízkych, ktorí zomreli v Pánovi. Budeme svedkami zhromaždenia verných, ktorí zasvetili svoje životy Bohu a prinášali mu slávu. Budú tam proroci, apoštoli, mučeníci i všetci tí, ktorí ticho a verne nasledovali Krista v každodennom živote. A tak budeme stále s Pánom. 1. Tesalonickým 4.17. Kto tam nebude? Táto slávna chvíľa je výhradnou udalosťou pre tých, ktorí žili vo vernosti a poslušnosti Bohu. Nebude tam miesto pre pokrytcov, ktorí chodili do cirkvi len pre vonkajší zjav, ale svojimi skutkami hanobili Božie meno. Nebudú tam ani zbabelci, ktorí zapreli Pána, keď mali ostať pevní vo viere. Nezúčastnia sa ani tí, ktorí začali budovať svoje duchovné životy, no nedokončili ich. Ani tí, ktorí žili v nečistote a zotrvávali v hriechu. Lebo nič poškvrnené a nikto, kto pácha ohavnosti a lož, tam nevkročí, ale iba tí, čo sú zapísaní v baránkovej knihe života. Zjavenie 21.27. Ježišov hlas, ktorý prebúdza k životu jediný, ktorí budú počuť túto trúbu, sú tí, ktorí už teraz počúvajú Ježišov hlas a nasledujú ho. Ježiš povedal: moje ovce počúvajú môj hlas, ja ich poznám a oni idú za mnou. Ján 10.27. Tento hlas, ktorý privoláva život, bude počuť len ten, kto ho počúva už dnes. Ak dnes nasledujete Ježiša, ak počúvate jeho slová a konáte podľa nich, tento hlas vás prebudí a privolá do jeho prítomnosti. Ale tí, ktorí sa hanbili za Pána, ktorí zapierali jeho meno, tí, ktorí odmietali nasledovať ho a zotrvávali v hriechu, nebudú počuť tento hlas. Budú stáť mimo tejto veľkej slávy. Veľkolepý obraz večnosti trúba, ktorá zaznie, otvorí dvere večnosti pre všetkých verných. Predstavte si ten okamih, keď budeme premenení, vzkriesení a zhromaždení v oblakoch. Spolu so všetkými svätými budeme stáť pred Pánom, oslavovať ho a prebývať s ním navždy. To bude okamih, keď smrť bude navždy porazená a my vstúpime do dokonalého spoločenstva s naším Bohom. Výzva pre dnešok. Ak chcete byť súčasťou tejto veľkej udalosti, teraz je čas podriadiť svoj život Kristovi. Žiť život svetosti, lásky a poslušnosti. Nasledovať jeho hlas a pripravovať sa na deň, keď zaznie trúba. Táto trúba bude vyzývať len tých, ktorí patria Pánovi. Ste pripravení?
Tešte sa týmito slovami. Tesalonickým 4:18. Zjavenie Jána 3:11-13. Hľa, prídem rýchle. Drž to, čo máš, aby nikto nevzal tvojej koruny. Toho, kto víťazí, učiním stĺpom v chráme svojho Boha. A von nevíde viacej nikdy. A napíšem na neho meno mesta svojho Boha, toho nového Jeruzalema, ktorý sostupuje z neba od môjho Boha, i svoje nové meno. Kto má uši, nech počuje, čo Duch hovorí zborom.